bývala stále tam, kde bývala, aj keď bola v lobby. Neviem, či sú tu ľudia, ktorí sledovali ju od začiatku, ale poviem jednu vec. Ona vtedy mala, to bolo 2024 na prvom, to boli Vianoce a Nový rok, 25. Stále hovoríme o tom roku, o prelome. Ona vtedy mala problémy, že ona nemá peniaze, tak pomohli jej ľudia, že áno, dobre, Janka, vieme ti poradiť, vieme ti pomôcť. Písali jej toto, ako snažili sa s ňou komunikovať. Nakoniec jej poslali tie peniaze, každý zvlášť, ani jeden, ani druhý osob nevedel. Ja som to vedel, len bohužiaľ som to nemohol povedať, lebo sa nebudem miešať do ľudí, aj keď sú tu a budú to počuť. Vedel som o tom a ona stále vysielala a povedala, že je v lobby. Bol jeden taký stream, ona furt streamovala, no? Hovoríme o streamovaní, ona vtedy ešte nerobila videa, ona streamovala. A ona robila stream, že je v lobby a pred Silvestrom, to bolo pred Silvestrom, že sa musí odsťahovať z toho bytu, lebo už nemá na nájom, alebo nejak, tak to bolo, nezohnala byt, tak to bolo a ona streamovala a ukázala také sklenené dvere. To ľudia, ktorí tu sú a sledovali od začiatku, tak povedali, že áno, že boli tam sklenené dvere. Mala tam takú Afričanku, černošku tam mala pri sebe. To bola jej spolubývajúca. A vtedy, keď rozprávala, že je v lobby, tak presne tie isté dvere som videl na tom streame, že ona je v lobby a presne tie isté dvere, ktoré mala v tej danej izbe, to bola kuchyňa pravdepodobne predelená obývačka s kuchyňou s presklenenými dverami tmavými, tak vysielala a povedala, že je v lobby. A mne to už vtedy nevrtalo, hovorím, ja aj keď vysielala, vždy som pozeral, že kde sa nachádza, videl som posteľ, hej, pozeral som, akú posteľ tam má, pozeral som, aké svetlá sú tam okolo nej, vždy som sa pozeral aj do priestoru, hej, že kde vysiela. No a vtedy mi to napadlo, hovorím, ona není v lobby. Pamätám sa na to, že aj pani K som vtedy písal, áno, písali sme spolu a hovoríme, že ona nemôže byť v lobby. A vtedy zneistila, že ako to môžem si byť istý. To si pamätám na to, keby som mal starý telefón, takú výhradu mať, ja poviem presne. Tak bolo to tak, že proste som jej povedal pani K, že proste ona není v lobby a ona je stále v tej izbe. A už vtedy bola neistá a vtedy sa akurát stal ten zlom, ten prelom 2025, že zistila, že není sama, ktorá jej požičala peniaze. Začala nějaký to jako nakouslo a začala o tom pochybovat a začala se pídit po nějakým dalším věřiteli a našla ho. Áno. Masakr. Ja si pamätám ešte na to, aj keď som vedel o tom, že není sama, ktorá jej požičala peniaze, tak ja som jej akurát tak naznačil, Martine som jej naznačil, že pravdepodobne není jediná, ktorá jej požičala peniaze. Jo. A chcela odo mňa niečo viac, tedy ako sa ma pýtala, mi vypisovala, že chce niečo viac, že ja niečo viem. Ano, jenom abych to uvedl na správnou míru, tak jenom abyste rozuměli všichni lobby prostor, kde je recepce, v tom domě, kde bydlí. Takže ona tvrdila, že musí tím, že má vlastně problémy přebývat teda na té recepci, že nějakým způsobem je tam domluvená asi s tou sekuritkou, že to nějakým způsobem na pár dní budou tolerovat, ale Martin a někteří další lidi si všimli, že točí u stejných dveří nebo v nějakém záběru byly vidět skleněné dveře, které měla i v tom předchozím bytě, ze které už dávno měla být vystěhovaná, což je šílený.